Takže to tak bude Roblox, asi si dáme Brookhaven, nejaký nový, tento, proste aktualizácia je nejaká nová, boháč, potom nejaké Robloxy, teraz nejaký čas, ne? Dobre. Môžeme ísť. Takže ja neviem moc čo v Robloxe robiť. Takže môžeme dať teda sériu, že čo by sa stalo keby. Možno. Alebo môžeme robiť typy ľudí pre prázdniny, typy ľudí pre Vianoce, typy ľudí na vysvedčenie a tak. Jo, nazveme im mohlo. Idem farbiť takéto vlasy. Na oranžovú. Čiže tá čapica bude oranžová. Je dobrá otázka. Nechce sa mi to skúšať. Tak maximálne, keby oni boli oranžové. No ale to si niečo potom nedám na seba. No, nech som sa bodla. No, takže... Koľko natáčam už? Už minútu, dobré. Nejaký typek. Skúsime. Vyberáme košík. Tak, hotovo. Teraz utekáme. Nikoho musíme chytiť. Budem mať šťastný deň, keď sa nám nechá byť chycený. Ideme. Nesnažím tento pohľad takto. Neviem, kde som. Ja som pri stanici, ale nebolo mi to príjemné proste tak byť. To je to tak. Neby som to tuším, ja už ide, že bežím najšie s tým nakupným vozíkom. Víte, že bežím rýchlejšie bez alebo s. Podľa mňa s viac lepšie proste. Dobre. Teraz si môžem zajediť na vlastnú skrinku. Dobre. Všude sú skřínky, takže musím si brát tady, to je jedno, může, nejžák, můžeš mít jedný, takže tak. Takže, co to vy rodiče, mám za zvuky v pozadí, moc se za zvuky v pozadí, furt tady melou. Moc se omlouvám za zvuky v pozadí. Takže tady, promiňte, je to stopno, fakt. Dobře, nemusím, proto, lebo rodič. Zkusíme se kouknout. Musíme někomu zapojit na dveře. Dobře. No a to Dino Andy. Dobře. Nemáte dělání. Aha, no a to se. No Andy. Andy. To seš. A jsi vůbec doma? No Andy. Asi prchám. Tak asi můžeme jít. No tak tohle bylo, bylo asi všechno pro dnešní video a čau.